Čaute, tu je Wolf a toto je ďalšie video myslím, že prvé video zo Schleichu a je to o tom, že mám nového koňa, nie tohto, ale vyrobila som si vodítko na ňo a ohľavku. To vyzerá, takto vyzerá tá ohľavka. Pekná, že? A tak ideme k tým novým koňom. Takže tu máme, neviem aký druh koňa, proste je to chalan a je veľmi pekný, strašne sa mi ľúbil, tak som ho musela mať. Tak to by bol chalan a potom tu máme dievčatko, kobylku, takto, ťažného koňa, kobylka. Strašne tmavá. Takže tu máme týchto dvoch. Môžete im vybrať mená. Počkaj, tu mám presne napísané. Tuto máte Diablo. Ja som to písala tak, ako sa to číta. Aby to keby niekto nevedel, ako sa to číta, tak to tuto má napísané. Potom tu máme Dar. A potom to by bol tuto, chlapec, kôň. A ideme na dievča. Táto má tuto Molly, alebo Pepper. Viem, škaredo píšem. No, tak to by boli oni. A ešte tu máme to vodítko, strašne sa mi ľúbilo. Keď to budem robievať a niekedy môžem dať na to tutoriál, ako sa robí. Tak, to by bolo na dneska všetko. Dúfam, že sa vám to ľúbilo. Tak, tu sú títo dvaja a tu je tá ohľavka, inak vyzerá takto. Čakať. Ťažko sa to dáva dole z toho koňa. Takto vyzerá. To sa dá aj na ňo. Takto to vyzerá. Tento nemusí byť. Tak môžete napísať do komentárov, ako by sa mohli volať títo dvaja podľa tohto papieriku, jasné. Tak